Ahojte, v dnešnom videu by som chcel natočiť, ako zatahujem medzistienky do ramíkov. Budem zatavovať medzistienky do troch typov, a to je do ramíku Ečkového, do ramíku Bčkového, do ramíku Cčkového. Momentálne včelarím na Bčku kombináciu s medníkom E, ale nakoľko kvôli kombinácii týchto dvoch ramíkových mier nie je to úplne ideálne alebo optimálne, som sa rozhodol prejsť na C-čkovú plodiskách. Tento rok by som chcel na niektorých rodinách alebo na niekoľkých rodinách to vyskúšať a na základe toho sa rozhodnem, že či by som na to prišiel. Má to určite svoje nevýhody, nie je to štandardná miera, ramíky si vyrábam sám, Ečkové, takisto aj Bčkové si kupujem do určitej miery si ich sám aj vyrábam. Záleží to, ako stíham. Tieto Cčka si budem musieť zatiaľ vyrábať sám všetky. Ďalšou nevýhodou je medzistienka týchto rozmerov, viac menej je iba na objednávku. Ja budem kombinovať dve, a to je Bčko a polovica Ečka. To vám ale ukážem následne. A zatavovanie používam zdroj do počítača. Používal som v minulosti autonabíjačku. Tá pri Ečkovej miere bola dosť problémová, ale už pri Bčkovej až som mal aj hrubšie drotiky porové. Dlho to trvalo, kým sa to prehrialo a momentálne, keďže chcem robiť aj tie Cčka, tam určite lepšie bude tento zdroj. Pekne to zataví, nemusím tam ničím pritlačať, podkladať, je to v rovine. Už pri Bčku, tam keď začnem zatavovať, už uvidíte, že to trošku dlhšie trvá aj tomuto zdroju. Nakoľko mám dosť hrubý teraz drotík, neviem presne, aká je tam tá hrúbka, ale vidíte, že pekne to zatavilo, drží to, nie je s tým žiadny problém. Tu je to Cčko. Tam vo vrchnej časti mám Bčko. Tu som si odrezal polovicu Bčka, priložím to. Skúsim to tako zalicovať. Tuto určite vznikne taký prechod, tie včely tam možno robia takú líniu, nie úplne dokonale vystávané tie bunky budú, ale nemyslím si, že by to mal byť taký problém. Pre mňa väčší problém by bol to, keby som tamto nedal a určite by v tejto časti postavili trubčie dielo a tým pádom ten efekt tej väčšej plochy plodiskovej by som stratil. Nakoľko mne ide pri tých ramíkoch o to, aby sa mi tá plocha zväčšila, tá plodová plocha.
Dobre, toto by bol koniec dneskajšieho videa. Chcel by som na najbližšie video, ktoré by som chcel natočiť, bude sa týkať vkladania medzistienok do optimalizovaného plodiska plus pri tých silnejších rodinách určite budem dávať prvé medníky. Ten systém mám nízky nadstavok na spodku, na ňom mám optimalizované plodisko z bečiek. Väčšinou momentálne som od 3-4, asi v rodinách mám 5 rámikov plodových. Tým pádom ja to ešte potrebujem pustiť do väčšieho priestoru, ale nechcem matke dávať veľký priestor na to kladenie, aby tých 5 rámikov, dajme tomu, čo tam bude s tou medzistienkou najbližšie, keď tam doložím, mi prekladla čo najväčšej ploche. Postupne ako tá matka si bude ten priestor uberať, aj tie rámiky budem pridávať, ale budem ich pridávať vo forme medzistienok a stavebných rámikov. Vystavané súše vôbec do plodiska nedávam. Keď sú už tmavá, dám mu na kraj, nechám ich už včely vyberú od zásob a vytavím to. Tak to je asi všetko na dneska a dúfam, že sa mi podarí natočiť to ďalšie video v priebehu tohto týždňa. Cez víkend má byť krajšie počasie. Určite ten zásah musím urobiť, len neviem, či sa mi to podarí natáčať. Tak sa majte pekne a ahojte.